Ahojte, ja som Lukáš Kymlička a budem vás sprevádzať našou DM školou líčenia. Našich prvých 5 videí budeme líčiť s našou modelkou, ktorou je Zdenka Predná. Zdenka, ahoj. Ahoj, pozdravujem vás. Ako je spisovne riasenka, alebo maskara, alebo špirál, alebo čo? Maskara. Ideme, hej? Tak nanesením riasenky sme vlastne... A to si ukážeme v ďalšej časti našej DM školy líčenia. A ja sa teraz na vás zruštím. Záver ešte raz. Tak mi to už išlo. It's pictured in your eyes, so when it plays out, it's dancing in the bedroom sky. There's not a mountain we can climb, just put a grace, no left to find. For everyone we are, I wanna be with you. I wanna be with you. I wanna be with you. Tak dnes sme natáčali videjka s kozmetikou Alverde, ktorá je moja obľúbená, ktorú tiež aj používam. Takže som veľmi rada, lebo veľa z týchto, s ktorými ma Lukáš aj líčil, tak aj doma naozaj reálne používam. Čiže teraz aspoň viem, čo ako používať správne. A ja si myslím, že to je celkom dobrý nápad, lebo tiež som sa dozvedela nejaké nové veci. Veľmi teším už na budúce s našou novou modelkou a ak toto bude, to sa nechajte prekvapiť. Máte sa pekne. Ahoj.